Ahojte, dneska sme zase na hubách. Tentokrát sme na lokalite, kde sme boli 9. A hneď z príchodu takýto dubový. Pakačka. Wow! Toto si ideme ešte odfotiť. Bomba. Asi po 2 minútkach. Takýto dubový. A o pár metrov ďalej. Sosnáčik v listoch. A maličky to necháme. Kamera, akcia. Kamarát našiel skupinku. Pár metrov dubový. Začína to tu, ale už poriadne. O 2 metre už väčší konečne. Tak toto je všetko v rozpätí asi minúty, ani nie. Ďalší. Asi po 2 minútach. Tento už sa bude dať zobrať. Doraz nejedlý druh. Ryb červený. Nie som si istý, ale asi lakovka ametistová. Pozriem to ešte potom. O kúsok ďalej zase takáto rodinka, skupinka. Tu vidím, ďalší sa tlačí. Veľa ich tu ešte poostáva. Ďalší sosnový. Ďalší sosnák. Zaujímavé rastie vedľa inej huby. Zaujímavé nejakého riziku alebo neviem ani čo to je. Tu je prvý smrekový dneska. Tu je hrča, sosnák. A ešte tu dole sú ďalšie 2 sosnové. Kokos, že sa zabil. No a tu je ďalší. Teraz trošku väčší. Po chvíľke niečo neskutočné teraz. Sosnový. Smrekač. Wow. A tu ďalší smrekač. Ten je krásny. To nekončíme. Sosnový. Ešte som videl jeden. No idem ho nájsť a ozvem sa.
O pár metrov takýto maličký, ten tu ostane. Tu sú ďalšie maličké. Kamarát na mňa píska, že našiel. Krásne. Dubový. Všetky pokope. Kamoš teraz našiel granát. Toto sú oni. Ja som našiel vyvalené pavučinovec nejaký maláky, ale je obrovský. Riadne granáty. Uvidíme, či budú zdravé. Len tak si kráčam po chodníku. A sosnak. A druhý. Tento vezmem, keď menší tu ostane. Meter nad cestou. Dubový. Tu ešte jeden. Wow. Wow. Tu je tá cesta. Tam som našiel to predtým. Tu pod cestou. Zase ďalší dubový. Mladý, pekný. Tu som ho našiel. Zatiaľ takto. Zišiel som dole. Vidím takýto, ale ten nejaký šitený, ten tu ostáva. Ale toto, čo vidím. Wow. Idem si ho odfotiť. Šiel som dole pod cestu. Už sú totálne schody. To nejde vybrať. Po chvíľke ďalší. Keby idem o meter vyššie, ho nevidím. Pol metra sa tu tlačí ďalší. Tu ostáva tiež. A ten predtým bol celý červený. Ten tu ostáva. Tu aj naposledy boli také mäkké a červivé. Tu bol naposledy taký pekný jeden, pevný. A niečo sa z neho bude dať. A tu je krásny. Wow. Teraz na fotke som si všimol, že tu je ďalší hneď nad ním.
Dobrý deň. Po dlhšej dobe. Taký menší. Išiel som do takej hustejšej časti. Ten jeden vezmeme, ten druhý necháme. Už sa vracam za chalanmi. A toto je asi aj goodbye dubak. Uvidíme ešte. Da, goodbye sosnak. Tak predsa ešte nie. Dvakrát som už tady to išiel. Dvakrát som tu našiel. Tak som to tu nevidel. Wow. Tu sú krásne. Odfotil som si ich. Tak asi to najlepšie nakoniec to vyzerá. Tak ešte vôbec nekončíme zjavne. Prechádzame tie isté miesta. Človek sa pozrie z iného smeru a ho nachádza, no. Tak okres Prievidza sa prebudil a vyzerá to, že ak neprídu mrazy, tak budeme zbierať až kľudne do konca novembra. Vody je dosť. Hlavne tie teploty, aby vydržali. No a už som na chodníku. Idem za chalanmi a pôjdeme pomaly dole. Oho. Tu je nakoniec ten goodbye dubak. Tak týmto sa aj s vami lúčim. Nezabudnite dať like, koment, odber. Nech vám neujdu ďalšie videá. Myslím si, že bude sa na čo pozerať v najbližších dňoch. Ahojte. Tak ešte kamarát na mňa kričal nakoniec. Tu je jeden taký maličký. Ten tu ostane. No tento je nádherný. A týmto sa s vami aj lúčime. Kamarát má takéto menšie veľa. Tento nakoniec. Je tak polka košíka. Tak sa držte.